tú slobodu treba aj tak chápať, že je to svojvôľa, sloboda, hej, a donúcovanie. Tieto dve pojmy, hej, donúcovanie a svojvôľa, to sú hraničné nejaké dimenzie slobody. Alebo nejaké krajné, alebo ja neviem, jak to nazvať. Už tá retorika nie je moja vyjadrovacia schopnosť, lebo ja radšej buchnem po stole a presviečať ako. Mňa by možno zaujímalo, keď hovoríte o tom donúcovaní, že vlastne hovoríme o donúcovaní externom, napríklad zo strany nejakej inštitúcie, alebo o vnútornom donúcovaní, lebo ja mám istú vôľu, ktorá ma núti niečo robiť. Napríklad viem, že chcem prežiť, tak musím ísť do práce. Napríklad aj to je istý spôsob donútenia. A je tu istá inštitúcia zahrnutá do toho, ale mňa by zaujímalo, či to donútenie je vyslovene, povedzme, môže byť násilné, alebo... Donúcovanie je aj prírodou donúcovanie, tak ja nemôžem chodiť svojvoľne nahý po, ja neviem, nedobre oblečený, alebo ja neviem, jaké. Čiže to je tá už otázka buď externé donúcovanie, alebo interné. Tak donúcovanie, fajčiť sme nemohli v železiarniach. Napríklad. To je donúcovanie. Áno, je to sloboda? Obmedzenie slobody. Áno, áno. V podstate, ale máme také koncepty tej negatívnej a pozitívnej slobody, kedy vlastne sme slobodní, ale kvôli tomu, aby vlastne sme ako tak uchránili tú spoločnosť, tak zároveň sme nútení niečo urobiť preto, aby vlastne istým spôsobom sme chránili ten celok ako taký. Takže vlastne aj tá sloboda možno ochrániť ostatných tým, že niečo si sebe zakážem, napríklad to fajčenie vo vnútri. Hej, no ale vždycky som, alebo predtým som hovoril, že keď není konkretizovaná sloboda, tak to je, tým pádom je to priestor, ktorý je nekonečný hovoriť o slobode. Čiže nejaká anarchia by to bola asi pravda. Musí byť konkretizovaná sloboda. Musí byť za každej okolnosti. Jaká sloboda? Čoho? Komu? Pre koho? Prečo? Tak to sú moje také životné skúsenosti. No a čo sa týka toho porovnávania minulosti a so súčasnosťou, tak dneska máte obmedzenia nekonečné, ale aj vtedy boli nekonečné obmedzenia, ale predsa len tá donúcovanosť bola v inej polohe, jak je dnes. Dneska je, by som povedal, tak tá donúcovanie je, presahuje istý rámec, zasahuje aj osobnosť človeka viac. Možno tak konkretizovať, keď sa pozriete na mňa, ja som bola výborný príklad toho. Mám tetovania, ako môžete vidieť, mám ružové vlasy. Toto asi by neprichádzalo veľmi do úvahy, predpokladám. V minulosti? Áno. A že či práve, povedzme, táto moja voľba, že som sa nejak upravila, že či toto práve nie je možno tá väčšia miera slobody v tom seba určení ako človeka. Ja to tak chápem, že v podstate porovnávanie. Tá sloboda, alebo ten proces donúcovania chráni toho človeka. Nemohlo sa cestovať do západných krajín, ale mohli ste ísť bez problémov vysťahovať sa. Mohli ste sa bez problémov vysťahovať. Vysťahovalectvo bolo zadeklarované. Ale keď ste chceli len tak ujsť, tak pozor, musíš zaplatiť školu, musíš toto. Čiže musíš mať peniaze, musíš mať vzdelanie, vtedy môžeš ísť a všetko uhradiť spoločnosti. No a to vtedy bolo presne zadeklarované, že toto nesmieš. Obmedzovanie slobody donúcovaním bolo istým spôsobom chránenie toho človeka. A je ochrana človeka v prípade, keď akoby tým neubližuje nikomu, ani sebe, ani... Tak to bolo takisto. Beatles a všelijaké tie deti kvetov a všetko možné, také tance a minisukne a všetko možné. Ako ste spomínali, že vlastne sa nás snaží nejakým spôsobom napríklad ten štát chrániť. Aj tak, že pred čím chráni, Áno. Tak aj dneska je, príklad poviem, kráľovstvo, kde si v Anglii, tak chrániť, existuje morálka. A tá morálka má svoje zásady, svoje dikcie, morálka má,
A tým pádom tie morálne zásady sa vynúcovali, že ten kráľ nemôže chodiť v minisukni, alebo ja neviem, nejaká tá kráľovna nemôže, ja neviem čo všetko. Hej. Takže takisto boli morálne zásady, ktoré hovorili, áno, v našej škole budete chodiť tak a tak oblečení. My chránime dobré meno našej školy. V tomto prípade ide predovšetkým o ochranu spoločnosti a nejakých morálnych hodnôt, ktoré tá spoločnosť... Samozrejme, morálne hodnoty, samozrejme aj spoločenského charakteru existujú, hej, že kradnutie, alebo znevažovanie funkcií, alebo kadejaké tieto figliarské veci, tak to poznáte aj vy sama, ne? No, učitelia podplatiť sa dali aj vtedy, aj teraz. Hej, alebo ja neviem. Možno to príde. A vnímate to, že sa možno nejakým spôsobom menia napríklad tie morálne hodnoty, lebo nie je to niečo rigidne dané, povedzme, nie je to zákon, a rovnako aj nejaké etické zásady, možno vnímate nejakú zmenu? To zmeny si vynúcuje daný proces. No ale keď je raz nejaká inštitúcia, tak si vytvára svoje, ja neviem, procesy, ktoré toho človeka by mali donútiť k situácii, ktorá sa vyžaduje. Nie iného druhu nejakých vedľajších vplyvov, tam, ja neviem, oblečenie, ale ja neviem, hrešenie, alebo také. Mňa by možno zaujímalo skôr z vašej subjektívnej skúsenosti. Ako to vy vyslovene, keď ste boli mladí a dnes vidíte mladých ľudí, či vnímate nejaké zmeny, povedzme, v ich morálnom, etickom rozhodovaní versus to vaše? No, jeden z takýchto príkladov. Som býval na internáte stredoškolskom, no a na tom internáte bola istá morálka. Ráno o 6:00 trebalo vstávať. Hej. Istá morálka bola, že nemohol si každý týždeň chodil holič, ktorý strihal za minimálny poplatok. Hej. Čiže tá škola si vyžadovala taký a taký stav študenta. Hej, jeho, ja neviem, vizáž a tak ďalej. Bola povinné samoštúdium. Povinné bolo. Účasť na prednáškach bola povinná. Na vysokej škole, keď sme chodili, tak bola povinná účasť na prednáškach. Dneska prídeš, neprídeš, vieš, nevieš, internet, dobehneš, kolega mi tam nahraje a tak ďalej. Rozumiete? Všelijaké tie figliarské veci, tak to ovládame. No, už moje deti takým spôsobom. Ale keď sa má študovať, tak sa má študovať. A žiadne vedľajšie vplyvy nemajú. Keď sa má zabávať, tak sa zabávame. Mňa by zaujímalo, ale že či to dnes tak o toľko inšie. Ja si teraz môžem síce zmyslieť, že ja chcem ísť do Austrálie alebo do Ameriky alebo kdekoľvek, ale z môjho platu si to dovoliť nemôžem. Čiže v podstate taktiež tú možnosť mám, ale som obmedzená povedzme nejakými ekonomickými záujmami alebo čímkoľvek. Čiže taktiež akoby v tomto ja osobne napríklad nevidím až taký veľký rozdiel. Jedine v tom, že áno, ten štát mi to akoby vyslovene nezakáže. Môžem ísť, môžem sa ísť aj pozrieť, môžem sa kedykoľvek vrátiť, avšak stále to stojí na tej finančnej stránke. No tak to už je ekonomická kategória mne veľmi blízka, lebo ja som ekonóm. No a tým pádom je treba vidieť, prečo je ten ekonomický potenciál kdesi iný, hej, jak je u nás, hej. Čím to je, hej? No a to sú tie odpovede, ktoré sú dané práve tým násilím iného druhu, spoločenského zase. To už je taká Anglia, tam pred 100 rokmi mali takú životnú úroveň, lebo ich v Anglii bolo 50 miliónov a 1 miliarda ľudí na nich robila. Áno. Také Belgicko, ktoré mne je nejakým spôsobom dosť známe, tak oni 10 miliónov Konžanov pozabíjali, ten Leopold, hej, vyťažili tam množstvo, aj dneska ešte Francúzi tam majú toľko atomových elektrární, lebo majú lacný z Nigeru urán. Takže ten potenciál bol budovaný za takých drastických okolností nasilných, ekonomických, že ten rozdiel, ktorý vtedy nastal, je veľmi ťažko vyrovnávať. My sme tu taký dravý kapitalizmus nemali. Aj čo ste robili vy vo svojom voľnom čase? Akým aktivitám ste sa radi venovali a tak ďalej? Tak moje aktivity.
Tak v hlbinách mladosti som hrával aktívne hokej, dokonca aj dorasteneckú ligu tu v Košiciach. No a potom za mužov, nejakú divíziu a tak ďalej. Takže to boli, jak viete, istý básnik povedal, že tam, kde kedy kvitol kvet mojej mládi, ináč sa mi žiť nesladí. Rozumiete? Ano. Tak tá mladosť bola skutočne pre mňa veľmi pozitívne hodnotený, aj teraz je pozitívne hodnotený, pretože som mal študijné študijné záležitosti, starosti, športové starosti som mal. No a samozrejme, že sme museli aj dievčatá naháňať, nie? Samozrejme, to k tomu patrí. Hej. Takže to bolo pozitívum. Nemal som nejaké závažné, a ešte aj motorku som mal, takže som obehal aj Maďarsko a Poľsko. Takže to boli vyložene dobré časy. Pre mňa, nehodnotím to zle. I financie som mal, lebo z toho hokeja som tam nejakým spôsobom som si prilepšil. No ale aj brigadovali sme vo fabrike, som nejaké brigadnícke činnosti. Dokonca vagóny sme chodili vykladať. Pokiaľ sa týka práce v minulom režime, nebol taký tlak na výkon, nebol taký tlak na ja neviem, sankčný, nebol tak sankčný a nebol postihovaný tak osobne, nebol. Teraz je to sankčný, tvrdý, osobne postihovaný, okamžite prémie, bez milosti a tak ďalej a tak ďalej. Kedysi sme mali tzv. Kolektívne prémie v bývalom režime, mali sme kolektívne prémie a šéf rozhodoval. Hej, dostal 100 nejakých peňazí, hej, a teraz povedal, máme to rozdeliť 10 ľuďom, tak ideálne každému po 10, nepravda. Tak ty si bol lepší, tak ti dám 120, hovorím o socializme. Hej, toľko, zlý dostal menej. Dobrý, to je šéfová záležitosť. Dnes, automaticky, keď si dajaký lapsus urobil, okamžite ti krátil prémie. Kolektívne prémie neboli, respektíve, keď odborová organizácia v súčasnosti v železiarniach povedala, každý dostane per hlava toľko a toľko, tak dostal.